Podaril sa vám historický kúsok, ste prvým Slovákom v UFC. Ako ste to prežívali, aké máte pocity? No prežíval som to neskutočne, pocity úplne najlepšie na svete, takýto pocit som vlastne ešte nezažil, pretože toto bol môj, stále som to mal v hlave, že toto je môj obrovský sen, dostať sa tam raz a vlastne pred týždňom sa mi to všetko splnilo, takže fakt pocity sú, to sa slovami ani nedá opísať. Ako vyzerala tá vaša príprava, ako sa vám spolu robí? Veď príprava s ním je veľmi jednoduché, lebo hlavne to, že on vie, že čo chce, on maká pre seba, nemaká pre niekoho a vlastne on môžem povedať, že extrémny talent a ešte do toho, že extrémny drič, čo je málo takých chlapcov, že proste myslí, že len je talent a nemusí toľko dreť. Približte nám ten problém s tou váhou, čo tam ten súpor potom vytiahol napriek tomu, že ste boli dohodnutí. No, že áno, bolo to tak, že vlastne ja som nenavážil, chýbalo mi tam nejakých 1,8 kg do splnenia limitu, ale no, my sme už predtým vlastne kontaktovali môjho súpera, jeho trénerov, aj celý tým, že vlastne tú váhu nespravím, že mi to je fakt ľúto, ale proste už to hraničilo so zdravím, tak sme povedali, že nech si dá nejaké svoje podmienky, ktoré my samozrejme budeme akceptovať, pristúpime na to, tak si on tie podmienky ustanovil, my sme to všetko akceptovali a vedel som, že bol som rád, že aspoň ten zápas sa uskutoční. Ako ste zhadzovali tú hmotnosť s tými extrémnymi vaňami? No, bolo to kruté, nie je to vôbec nič príjemné, ale tak proste vedeli sme, že to je taká posledná možnosť, ak by som ešte vedel tú váhu stiahnuť, takže som išiel do toho, aj keď už fakt chalani ma podopierali, ja som už nevládal stať na vlastných nohách, už som si musel sadnúť, pretože už to fakt nešlo, ale tak, no myslím, že sme spravili preto maximum. A keby ste mali porovnať to vaše veľké víťazstvo a jeho, je v tom rozdiel? Je v tom rozdiel, lebo tam som bol ja, tu bol on, ale môžem povedať v tom, že keď on mal zápas, tak som mal extrémny stres, lebo viac menej, keď mám si s mojich zerencov zápasia, tak ja viacej stresujem, ako keby sám mám zápas. Čo poviete, budete sa živiť tým prekladaním? Ja som professional translator, takže ja som taký chlapec, že nemám hambu z ničoho, takže Oni pri tom Mlajoško vie po anglicky toľko, čo ja, a ten druhý chalán vedel po anglicky viacej, len proste neboli tam a nemal som ja inú možnosť, on ma zapísal ako prekladača, tak hovorím, že čo mám už robiť, tak hovorím, niečo vymyslíme, tak to aj bolo a bolo to srandovné, takže ja berem, ale aj ten reportér, čo vlastne pýtal otázky, vedel, že proste nevieme po anglicky, po prvom vete sme vedel a proste dá mi tam dvojmenutovú vetu a aj on bol mumles. S môjim tímom by sme chceli ešte jeden zápas, keďže tento skončil v podstate dosť rýchlo a nebol som ani zranený vlastne po zápase, takže radi by sme boli, keby v decembri ešte máme jeden. A máte nejaký sen, s kým by ste si chceli zabojovať? No sen je taký, že ja by som si rád zabojoval o pasok UFC, takže viem, že to je ešte dlhá cesta predo mnou, teraz som spravil vlastne taký prvý väčší krok, ale myslím si, že nič nie je nemožné a ja to mám stále v hlave, takže mám motiváciu a určite sa dostať do tej top 5, to by bol fakt ďalší obrovský sen splnený.